tak. Ako niekto neskončí vo. Lebo keď to bude tak... Ale hen tam na rolu. No, pošlo som tam. Takže vás tu všetkých srdečne vítame. Sme radi, že ste prišli. Takže vlastne každý vie, čo o čom kniha je. Každý už máte prečítanú. Do poslednej strany. Takže kniha je vlastne o tejto dobe, aby som to zhrnula, o tom, čo sa vlastne deje dneska vo svete, o tej vlastne migrácii moslimov, skorumpovanosti vlády, sú to šmejdi, ne? No, všichni. Tak, Činčová nám rozhodla, ktorá kniha sa bude krstiť, takže je to tá obhrízená, ktorá to schytala tady od krstnej mamy Evy. A krstná mama druhá je Sandra, tu všetci poznáte, a kto nie, tak nemusí. Takže, ešte môžeš nám asi rozhrať. Pozor na oči. Pozor na oči, no. Pôjde tu sedom do záhrady. Pozor na objektivy. To asi ani nebuchne nejako. Tak to dobre, no tak nevadí, tak môžeš pokračovať. Takže milá kniha, krstím ťa, aby si sa čo najlepšie predávala a aby si čo najskôr mala ďalšie pokračovanie. Knižka ti moc ďakuje, tak dajte si to, nie? Tak. Nebojte, že by sme vám pak neponúkli to. Dobré, hej. Čiže ako... Nech máte uši. Páči sa? Takže na zdravíčko, na knižku. Na zdravie. Tak, na knižku, na zdravie. Na zdravie. A oni si čo nepijajú? Ešte povedz. Táto buchlo. Tak, no a... Ešte počkajme. Za chvíľku sa vám to nesie, oni to tam pripravujú. Sú moc pomaly, no. Co to tam pôjde? No, poďte sem. Inak tá knižka je venovaná tady tatinovi, ktorý mi zháňal adresy na vydavateľstva. Potlesk, prosím. Tak vás pozdor. Celá knižka je venovaná tady prvému čitateľovi, takže to je Jaroslavček, on mi ju pomáhal preložiť. Ďalej je knižka venovaná krstným mamám, to je samozrejme, a Martinovým rodičom, teda je tu iba mamina, pani Nabigerová, že vlastne ju čítali, opravovali chyby, našli ich tam teda hodne po mne. A tak nie som žiadna češtinárka, že jo? No a fúr nenosia to Šáňo. Už to Ja nemôžeš už to nemám jak odkecať. A to už bokli dve. Ešte moc. Tebe to keca ide. Takže, Ale ty si začala čítať. Môžeš začať. tak počkajte. O čom začneme čítať? Preverte stránku. Z začiatku. Mokrú, ha. Platíte zlata. Teraz bude dobre voňať od toho šampanského. Áno, čo si vlastne otvorila. Takže, kleci ze zlata. Počkaj. To nebude nič pekného. Však vieš, čo si napísala, tak... Dneska som prečo, aby si vedela. No to by už vedieť mala. To je tá hnusná kapitola, ale... Tá, čo ti moc nevyšla, hej? Tak, počkaj, takže. Stalo sa to hneď ďalší deň, když jsem nejistě kráčela do té komnaty nazývající tak jeho malý, ale na oko útulný pokoj. Chvíli jsem stála před dveřmi, byla jsem bledá, oči jsem měla unavené a červené od nedostatku spánku a nevypadala jsem zrovna k světu. No tak nič nového pod slnkom, že jo? Ale to je fakt hnusné, to je hnusné pokračovanie, on ju to odchytí. Tak nájde lepšiu kapitolu. Tak, máme lepšiu kapitolu. Benefit armády. Zastanala jsem, když jsem se zvedala na lokty, ale... Už jde šampanské! No hurá! Konečně. Chcete někdo knížku? Kdo chce knížku zdarma? Knižka uschne. Nechám ju. Keď si 30 číči
Rodina Aj so šampanským, to Teraz máš jej budú prikučov. chutiť. Až po mu chytíš, vieš ako. Áno. Bude mierne pripýtá. Bude sa trošku klopitať. Tak počkáme, kým všetko